že ste zvládli takéto niečo a hlavne vaše niektoré teda poznámky s tým, že skončím, nejdem. Ale ja skončím, kde toto bude? Dole všetci frajeri a hore za zákrutou už sme sa držali za roky pomaly všetci. Nič to nevadí. Nič to nevadí, počúvajte ma. Ja som celý čas hore. Počúvajte ma. Zajtra, dobre? Dnešný program. Pôjdete hore, dobre? Môžete sa osprchovať sa, môžete. A musíme? Áno. Kokošak, toľko mušiek máš na sebe, že môžeš celý dobre, s tým, že, počúvajte ma, osprchovať na izby, dobre, a spať zajtra budeme mať dáme si o 8 si dáme budíček, dobre, s tým, že už nepôjdeme na výklus, o 8:30 máme raňajky, dobre, takže môžete začať pomalinky bálik, dobre, nech. Ja som zbalený. No, tiež sú pripravení. Dáme minút. Vydajme sa. Ja, počuť, Však je svadba, dobre. môžeme aj pastovať? Nie. Prečo? My sme to celý týždeň spešili. Aj my. Keď vás neuvidím, OK. A my sme vás ako náhle vás uvidím, Pán tréner bude nás chváspevovať. máte problém, dobre? Takže, ešte raz si všetci zatlieskáme. Nie váš, ale... Zatlieskáme si, poďme.